Postmejdi stále útočia. Pochybní a častokrát agresívni obchodníci si aj po zmenách zákonov a tlaku verejnosti hľadajú nové spôsoby, ako na svojich prezentačných akciách oklamať ľudí a predať im za drahé peniaze tovar, ktorý ponúkajú. Nechávajú sa pozývať napríklad priamo domov k ľuďom. A ich cieľom už nie sú len dôverčiví dôchodcovia, ale častokrát aj mladí ľudia. Ako sa proti tomu dá brániť, aké máme možnosti, aké sú naše zákony? O tom sa pobavíme s Jankou Piskovou zo Slovenskej obchodnej inšpekcie. Pani Pisková, dobrý deň, vítajte u nás. Tak najskôr by som otvoril asi tú najnovšiu tému, ktorú už Slovenská obchodná inšpekcia viackrát spomínala, a to sú nejaké nové fenomény v súvislosti s týmito prezentačnými akciami a vôbec nekalými rôznymi predajmi obchodníkov. Tak povedzte, ako sa to vyvíja? Posledné trendy vlastne kopírujú to, že od 15.11. platí účinná novela zákona, ktorý upravuje podomový predaj a zásielkový predaj, a teda ochranu spotrebiteľa pri tzv. Zmluvách uzatvorených mimo prevádzkových priestorov. Keďže nie každý predajca spĺňa alebo naplňa gesciu zákona a oznamuje konanie prezentačnej a predajných akcií na Slovenskú obchodnú inšpekciu ako orgán dozoru, snažia sa zákon obísť s tým, že pozývajú svojich zákazníkov alebo klientov do domáceho prostredia na tzv. Home party alebo do verejných priestorov, ktoré sú pred orgánom dozoru zabezpečené nápisom uzavretá spoločnosť. Do tejto spoločnosti si usporiadateľ takejto predajnej akcii na základe predchádzajúceho telefónneho hovoru pozve niekoľko párov, niekoľko zákazníkov, kde vlastne predstavuje sortiment ponúkaného tovaru s cieľom samozrejme predať. Ďalším fenoménom, ktorý obchodná inšpekcia zaznamenala, je vlastne zriaďovanie tzv. Prevádzok alebo prevádzkarní. Dostať sa spod gestie zákona upravujúce ochranu spotrebiteľa pri podomovom predaji znamená predávať v prevádzkarní, predávať ako v klasickom kamennom obchode. Áno, že vydávajú to za obchod, a nie za predajnú akciu. A samozrejme, veľkou absurditou tzv. Novozriadených prevádzkarní je to, že tieto prevádzky fungujú ad hoc na tú počas prezentačnej alebo predajnej akcii. Miesto takejto prevádzky je úplne netradičné. Sú to rôzne pastoračné centra, sály, kultúrne strediska rôznych obecných úradov, ale dokonca aj časti reštaurácií, čo je úplný paradox. Uh-huh. Vie o tejto situácii aj živnostenský úrad, situáciu monitorujeme a samozrejme budeme ju riešiť. Je pravda aj to, čo sa v poslednej dobe hovorí, že naozaj títo nekalí obchodníci agresívni pochopili, že povedzme aj Slovenská obchodná inšpekcia, aj ja neviem, možno polícia, skrátka všetky možné orgány už si dávajú pozor, aby nezneužívali starších ľudí, a že majú nové finty, povedzme, že aj mladí sa nehajú takto nachytať, nechajú? Áno, zaznamenali sme takéto praktiky, pretože prvotný vlastne kontakt s potenciálnym zákazníkom je stále cez telefón. Volajú školení pracovníci call centra, neviem, akým spôsobom generujú telefónne čísla, vlastne kontakty na volajúcich, ale častokrát sa nám stalo, že boli oslovené mladšie vekové ročníky s tým, že tieto pozvania sú ladené veľmi profesionálne a vyslovene v takom pozitívnom prostredí. Oznamujeme vám, že ste vyhrali alebo že môžete vyhrať s prípadnou účasťou na nejakom zájazde alebo za našou odmenou za vašu účasť na takejto prezentácii bude hodnotný darček. Vie to nalomiť samozrejme aj tie mladšie ročníky, pokiaľ nedokážu nejako relevantne, racionálne zhodnotiť tú vlastne úroveň vlastne telefonátu alebo hrozbu toho telefonátu. Veľmi dôležité je to, aby vlastne poslucháč, ktorý tento telefonát príjme, veľmi dával si pozor, aby telefonoval v prostredí, kde môže tento telefonát vyhodnocovať veľmi kľudne, aby neodpovedal na telefonát. Prídem, zúčastním sa, pozvem aj niekoho iného v nejakom takom prostredí, kde je za volantom. Časový stres, práca, áno, kde je za volantom, kde je v obchode, kde je na ulici, kde ani nevie racionálne vyhodnotiť vlastne úroveň toho hovoru. A v každom prípade, aby nesľuboval niečo, čo si možno v minulosti rozmyslí, pretože je to dosť nebezpečné. V žiadnom prípade nechcem odrádzať účasťu na takýchto akciách, pretože je to na každého slobodnom rozhodnutí a slobodnej vôli, či sa zúčastní prezentačnej akcii, ale na druhej strane ponúka
klasických obchodov a klasických predajcov s dlhoročnou tradíciou je tak obrovská, že máme na tom trhu z čoho výber. To znamená, že ten motív je stále ten istý. Urobiť biznis s nejakým lacným výrobkom, kde ktorý nakúpia niekde vo veľkosklade, alebo ja neviem, a predať ho za drahšie peniaze. Toto je stále ten najväčší motív, alebo sú tam aj nejaké ďalšie iné? Ťažko povedať, že čo je motív týchto predajcov. Určite ako obchodník snaží sa lacno kúpiť, drahšie predať, ale ja si myslím, že aj verejnosť je už veľmi ostrielaná, veľmi efektívne a racionálne svoje rozhodnutia zvažuje a o tom svedčí vlastne ten fakt, že veľmi veľa tzv. Predajných prezentačných akcií, ktoré sú aj zverejnené na webovej stránke Slovenskej obchodnej inšpekcie, sú v čase rušené. Nekonajú sa. Aha, nie je zrejme záujem o tieto akcie. Takže už ľudia si to tak pomaličky odmietajú. Inak s tými telefónmi, s tými kontaktmi, áno, na to si asi tiež treba dávať pozor, kde všade človek zverejní svoje kontaktné údaje a aby povedzme niekto potom nemohol s nimi takto obchodovať. Viem si predstaviť, že sa kúpujú celé databázy kontaktov. Áno, je to nie len v súvislosti s kauzou, takzvanou kauzou Šmejdi, ale je to v súvislosti aj s rôznymi marketingovými osloveniami alebo rôznymi obchodnými stratégiami rôznych predajcov, či telekomunikačných, zdravotných pomôcok, marketingové výskumy. Mnohokrát spotrebitelia alebo písatelia celí rozčarovaní píšu k nám, odkiaľ majú údaje. Naozaj obchodná inšpekcia nesleduje tieto údaje. Uh-huh. Existuje úrad na ochranu osobných údajov. Presne tak. Či telefónny kontakt je osobný údaj, o tom by sme vedeli polemizovať, pretože veľmi veľa zákazníkov alebo klientov si neuvedomuje, že podpisovaním rôznych zmluv, parciálnych zmluv dáva súhlas s využitím svojich údajov na rôzne a marketingové. Presne tak, presne tak. Vráťme sa ale naspäť k Šmejdom a k tomu, čo už vy ste aj naznačovali, že máme tu aj nejaké nové zákony, Európska únia určite sa na to nejak divá. Tak povedzte, ako by ste teda charakterizovali alebo zhodnotili to, do akej miery nás samých ochraňuje, okrem toho, že aj my musíme mať nejakú vôľu a rozum trošku posúdiť tie veci, legislatíva. V každom prípade veľkým prínosom je to, že všetky akcie sú takzvané sledované. Vieme o tých akciách, koľko je počtov, akých sú regiónov, v akých mestách, akí predajcovia ich konajú. Veľmi prínosná informácia potrebná pre spotrebiteľov je tá, že platné sú len zmluvy, ktoré boli uzatvorené na prezentačné akcie, ktoré sú zverejnené na stránke obchodnej inšpekcie, pretože už novela zákona, ktorá platí už spomínaná novela od 15.11., obsahuje ustanovenie, ktoré deklaruje, že zmluvy uzatvorené na neohlásených alebo nezverejnených akciách sú neplatné. Takže ochrániť sa môžeme len tak, že pokiaľ už silomocou chcem na takúto akciu ísť, overím si, či tá akcia je legálna, legitímna, či je na stránke Slovenskej obchodnej inšpekcii k dispozícii, či je zverejnená. A v prípade, že si takúto účasť na takejto akcii rozmyslím, každý má dôvod alebo spôsob správať sa asertívne, ospravedlniť sa, rozmyslel som si to, tejto akcii sa nezúčastním, nič sa nedieje, existuje predsa v obchodoch široká ponuka tovarov, z ktorej si viem vybrať. No, určite, toto by malo byť pre človeka snad najmenej niečo si rozmyslieť alebo odmietnúť, pretože nikto nemôže byť ničím ho donútiť, aby prišiel na nejaké konkrétne miesto, to je jasné. A v tej súvislosti, čo hovoríte, ale aby sme to teda aj tak akože objektívne... Keď mnohí obchodníci zverejňujú konanie svojich akcií na stránke Slovenskej obchodnej inšpekcie, to znamená, že tí šmejdi nie sú všetci skrátka v šmejdi. Sú tam firmy, ktoré sú zodpovedné, ktoré naozaj chcú robiť obchod, sú to obchodníci, predávať, nakupovať. Nedá sa to asi takto paušalizovať. Určite sa to nedá paušalizovať. Aj ten výraz šmejdi je veľmi profanovaný v poslednom období a ja nehovorím, že sú to všetky výrobky sú šmejdové. Sú to výrobky určite minimálne v bežnej kvalite. Mohli by sme hovoriť o tom, že sú predražené, pretože pri kontrolách nám bolo vlastne v rámci zistenia dovolené nahliadať do ceníkov, kde boli odporúčané ceny pre sprostredkovateľov tohto predaja, čiže pre samotných predajcov a odporúčané ceny, za ktoré mali byť výrobky predané konečnému spotrebiteľovi a naozaj dochádzalo tam k niekoľkonásobnému navýšeniu ceny. Takže zrejme preto ten výraz šmejdi, že výrobky v bežnej kvalite sú niekedy predávané za peniaze, ktoré evokuje luxusný výrobok, čo možno, že naozaj nie je pravda skutočnosť. Rozumiem. Chcel som sa ešte opýtať aj na záver vlastne na vaše skúsenosti
skúsenosti, skúsenosti vašich inšpektorov, lebo opäť aj signály od vás prichádzali napríklad také, že váš inšpektor chcel pomôcť človeku, možno so skrytou identitou na tej konkrétnej prezentačnej akcii a ten sa na ňo nakoniec oboril, že čo robíte, prečo, že ešte mi kazíte dobrý obchod, ktorý ja tu uzatváram. Čiže aké sú vaše skúsenosti? Možno spomente aj nejaký zaujímavý príbeh človeka, ktorý, povedzme, sa takto nechal oklamať a ako sa to rieši potom? Sú niektoré aj úsmevné príbehy, ktoré zažívajú naši inšpektori v teréne. Napríklad je to nevôľa účastníkov pri zakázaní alebo prerušení takejto prezentačnej akcii, kde vlastne tým motívom účasti bol už spomínaný darček alebo nejaká večera. Áno. Pokiaľ inšpektor si dovolí v úvodzovkách, dovolí tú akciu zakázať alebo prerušiť jej trvanie, tak samozrejme teda verejnosť môže byť znechutená a vtedy je na strane skôr tých predajcov, ako si tu dovoluje niekto prísť a nám to zrušiť, lebo nám nebude dopriatý ten darček alebo vlastne tá večera. Ale v každom prípade všetky tieto kroky sú legitímne. Spolupracujeme s policajným zborom. Mnohokrát bolo veľmi dobre, že naši inšpektori tú asistenciu policajného zboru využili práve na obranu pred takýmito agresívnymi spotrebiteľmi, ale stávalo sa, že aj predajca bol naozaj agresívny. Nemal kooperáciu, nevyvíjal súčinnosť pri kontrole. Môžete po tom všetkom, čo sa za posledné mesiace udialo, potom ako Česká televízia prišla s tým dnes už naozaj skoro slávnym dokumentom, ktorý popisoval a aj ukazoval tieto otrasné praktiky ľudí, ktorí chceli nekalo zbohatnúť a oklamať svojich zákazníkov. Je to lepšie dnes? Určite áno. To, že trh je týmto spôsobom regulovaný, čo sa týka vlastne kontroly, kontrolný orgán má informácie, koľko akcií je v teréne, koľko myslím tých legálnych, legitímnych akcií, lebo sú akcie, ktoré sú aj konané v anonymite a pod zástierkou rôznych tých len prezentačných, nie predajných akcií, tak situácia je oveľa lepšia. Je tých podaní spotrebiteľských oveľa menej. Takmer sme nezaznamenali žiadne spotrebiteľské podanie od účinnosti novely zákona, ktoré by upozorňovalo na agresívne nekalé praktiky, ktoré by znamenalo vlastne nejaký nátlak pri uzatváraní kúpnych alebo úverových zmluv, čo mnohokrát v minulosti sa samozrejme stávalo. Ale ja si myslím, že veľký posun vo veci prinesie úplne nový zákon, ktorý 25.3. poslanci Národnej rady schválili a ktorý pán prezident v týchto dňoch podpísal, takže očakávame v najbližších dňoch jeho zverejnenie v zbierke zákonov. Od 1. mája bude účinný tento zákon, hoc parciálne oblasti zákona budú účinné až od 15.6., pretože no, súvisí to správne. Bodaj by to pomohlo a bolo toho ešte menej, ale stále platí, okrem toho, že štát musí samozrejme chrániť svojich ľudí a má na to aj inštitúcie, ako je vaša, stále platí, že ľudia musia rozmýšľať, preverovať, majú na to aj kanály, aj prostriedky, napríklad webovú stránku Slovenskej obchodnej inšpekcie. Áno. Vyhnúť sa tomu, aby neboli takto oklamaní. Pani Bisková, veľmi pekne vám ďakujem, že ste dnes prišli. Bola to zaujímavá téma. Ešte raz hovorím, že dúfam, že budete mať čo najmenej roboty s týmto. Ďakujem aj ja za vaše pozvanie. Príjemný deň, dovidenia. Príjemný deň.